čo taká Livia Pavlíková, ktorá v 16 rokoch išla na Pride a pýtala sa ľudí, a koľko je pohlaví. Nebola vôbec vulgárna, nikomu neublížila. Tým sa u vás zaradila na nejakom tom vašom progresívnom blackliste a vy v týchto vašich silných rečach, tie vaše meme stránky, tí vaši novinári, celá tá vaša partia, hej, tak celá táto vaša partia normálne, že ťažká, systematická, každodenná šikana 16-ročného dievčatka. Prepracoval som sa do štádia, že mám beef s 13-ročným chlapcom. A povedzte sami, či nezačína už byť tak trochu pičus. Ešte má tak nohy dokrýva, takže vlastne chápeš, že idú proste ako uhlopriečky, takže sú pod uhlom, ešte by mohol byť vyšší, keby tie nohy išli kolmo na zem. Prečo je kurva pozvaný do nejakej Európy 2, ty kokot? Aby rozprával o čom? Že je proste average tlsté decko vyjebané? A čo ti jebe, Braško, môžeš ty toto o sebe písať? Toto je to, čo som vravel. Toto sú tie prvé známky pičustva. Čavo o sebe v 13 napíše, že jeho hlas je ako prvé lúče slnka. Čo si koko, ty čomu si uveril, ty decko vyjebané? Ťažká, systematická, každodenná šikana 16-ročného dievčatka.